Stretli ste sa vy niekedy s tým, že sa finančné skupiny alebo vplyvní podnikatelia snažili ovplyvňovať rozhodovanie či vaše osobne alebo Sasky? No, viete čo? No, boli napríklad tieto, ja som teda vravel ešte dovčera 2 alebo 3 stretnutia s pánom Matákom, ale zrejme teda to má evidované, že boli 3 stretnutia, kde na všetky 3 stretnutia on ma vyzval, a tam bol prítomný aj pán Haščák. Takže ja som sa, oni navrhli miesto a navrhli vôbec sa stretnúť a navrhli miesto, tak sme sa stretli v reštaurácii Kogo v Hornom Salóniku a tam sme sa bavili o všeobecnej politickej situácii, čo teda ja pokladám za úplne v poriadku, lebo tak ja ako politik si už musím tvoriť názor a nebudem si ho predsa tvoriť len tým, že čítam noviny, ale aj tým, že sa rozprávam s ľuďmi, ktorí hrajú nejakú rolu a v našej spoločnosti. Ja som sa takto stretol s obrovským množstvom ľudí. A medzi nimi boli aj tieto 3 stretnutia. A v rámci týchto 3 stretnutí sa napríklad aj pán Maták mňa pýtal, že aká je pozícia strany pri, neviem presne čo vtedy bolo, asi ten zákon o liekoch, alebo áno, zákon o liekoch, kde teda nakoniec aj z vlastne sa schválil zákon, ktorý práve pripravil nejaké zisky, pokiaľ viem. No ale on sa ma tam pýtal na pozíciu strany. A tak som mu nejak povedal, ja nie som expert v zdravotníctve, na to máme ľudí svojich, ale ten rozhovor nabral až taký zvláštny vývoj, až niekedy som povedal pánovi Matákovi, že čo toto má znamenať, či je toto krížový výsluh, alebo akým štýlom sa on tu mňa ako vôbec toto vypytuje. No a na to teda on ako pochopil, že to zrejme nejak presolil, tak sa mi začalo spravedlňovať, že sorry, že to nechcelo byť nejak, že príliš nejaké osobné, ale bolo na ňom vidieť ten štýl, že je zvyknutý sa baviť inak. Je zvyknutý sa baviť skôr tak, že bolo to o pýtaní sa, alebo bolo to o úkolovaní? Bolo to o pýtaní sa, alebo úkolovaní? No tak nie je to len čierne a biele, že odtiaľ to je to len pýtanie a odtiaľ to je to už úkolovanie, je tam nejaký prechod, ale už sa to tým smerom uberalo. Až som mu teda povedal, že nech si odpustí takýto tón a nech sa týmto tónom so mnou nebaví. A na to teda on ako pochopil, koľka bije, tak sa... A cítili ste tam aj náznak korupčnej ponuky v tej komunikácii? Nie. Ak vznikne po voľbách situácia, že by sa mohla čotak znova pravicová koalícia, budete si klásť ako podmienku, aby teda v tej koalícii nemali presluhujúci politici, Bugár, Jušovský, Ďurindami, žiadnu funkciu? No, pozrite, určite budeme už oveľa sebavedomejší, ako sme boli. Ja chápem, že to nijak neospravedlňuje, ale predsa len skúste si tú situáciu predstaviť, keď my sme rokov dozadu boli v podstate všetci noví v politike, no tak sme sa x veci naučili za ten rok a pol a dnes sme skúsenejší, z čoho logicky vyplýva, že vtedy sme boli menej skúsení a respektíve skúsenosti z reálnej politiky boli v podstate žiadne. No tak samozrejme, že dnes, keď dojde na takú konšteláciu, si budeme sebavedomejšie klásť požiadavky a trvať na nejakých konkrétnych rozhodnutiach. Napríklad môžem povedať, že dnes už by nominácia, ako bola nominácia pani Bubeníkovej, už by to určite neostalo len pri tom, že zavolám 2-krát, možno 3-krát Ivanovi Miklošovi a sa mu snažím v rozhovore medzi 2 ušami nejak priblížiť postoj, že to jednoducho nie je správna nominácia a že sa uspokojím s tým, že on mi povie, že preberá za to politickú zodpovednosť a plus ešte, že som volal premiérke, tak toto určite už by napríklad nestačilo. Čiže aj u nás je nejaký vývoj, nebudem sa tváriť, že nie je a preto na tú vašu otázku odpovedám, že áno, určite by sme si sebavedomejšie kládli nejaké požiadavky. Ale je to požiadavka, že nemôžu byť títo ľudia? Ja vám to teraz neviem povedať, závisí to samozrejme od volebného výsledku. Hovoríte pomerne vášnivo o Gorile a napriek tomu naznačujete, že je rozdiel medzi účastníkmi Gorily, ako sú tam opísaní, a Smerom. Jeden rozdiel, ktorý ste pomenovali... Nerozumiem teraz. No so Smerom nie ste ochotní vládnuť a s účastníkmi Gorily ste ochotní vládnuť. Čiže rozdiel tam je. Počkajte, ale čom je ten rozdiel? Nie, no lebo tak ste mi vložili niečo do čo som nepovedal. So Smerom nie sme ochotní vládnuť z 2 dôvodov. Preto, lebo
tá strana je ideologicky na protibrehu. Aký zmysel má tvoriť tu mačkopsa, kde sa bude... A KDH není ideologicky na protibrehu? V oblasti ekonomiky, a to je dôležité pre krajinu teraz, v oblasti ekonomiky nie je. My sme sa na väčšine ekonomických riešení dokázali z KDH dohodnúť. Ale predsa najzásadnejšie ekonomické rozhodnutie, lebo jedno z nich bol euroval a na tom ste sa rozhodnúť nedokázali. Dobre, ale to neznamená, že sme sa na ďalších 100 otázkach zhodnúť dokázali. A ešte aj pri tom eurovale to bolo tak, že my sme sa rok dozadu všetci zhodovali na tom zásadnom postoji, len bohužiaľ naši koaliční partneri zásadné veci otočili, ale to nie je otázka na mňa, ale na nich, že otočili. Ale predsa len takéto základné ekonomické videnie sveta medzi SAS a KDH je pomerne blízke. Medzi Smerom a SAS je to ako úplne, že oproti. Tak prečo by sme mali ísť do vlády s takouto stranou? To je prvý dôvod. A druhý dôvod je, že zažili sme predsa to rozkrádanie a šafárenie, a to sú miliardy eur. Keď si pozriete, že nám deficit z roka na rok vyskočil z 2% na 8%, kríza, nekríza, stále je to dlh vo výške 6%, 4 miliardy eur. To sú tak šialené peniaze. No ale počkajte, hovoríme teraz o rozkrádaní alebo o hospodárení. Preto hovorím rozkrádanie a šafárenie, pričom do šafárenia ja rátam aj zlé ekonomické rozhodnutia, ktorých zo Smeru ako prichádzalo jedno za druhým. A keď si pozrite tie kauzy, nástenkový tender, emisie, mýto, niekto vyrátal, že všetky ukradnuté peniaze z Gorily boli 25 miliónov eur, niekde som to zachytil, neviem či aj vy, niekde v nejakom diskusnom príspevku. No na mýtnom tendri koľko peniazí sa strátilo? 200 miliónov eur. Viete, že to je... A to bol jeden z 10 veľkých škandálov za Ficovej vlády. Jednoducho my s Ficom, preto sme z týchto dvoch dôvodov, aj tie ideologické rozdiely, prečo my s nimi do vlády nepôjdeme. No ale na druhej strane nebudeme predsa vylúčovať všetky strany, počkáme si na volebné výsledky a potom sa rozhodneme pre riešenie, ktoré bude pre Slovensko najlepšie. To si myslím úplne korektný a legitímny prístup.